ideš? Proč jsi šel pešiakom? Lebo jsem chcel jít pešiakom. No ale odkryl jsi si jazdca. Jaj, no, nevšiml jsem si. Dobré, tak chod ještě raz. Ne, nevšiml jsem si to. Je to moje chyba. Vyhoď ho. No dobré, jako myslíš. Ale už ti nezostává veľa možností. Hmm. Tak můžeš to trochu natiahnuť tým, že sa budeš brániť, ale aj tak, čo je nevyhnutné, to je nevyhnutné. To je jedna baba. Musím ísť. Vyhrál si. Počkaj. Jedna baba. Aké je základné pravidlo šachu? Keď raz začneme partiu... Tak ju dokončíme. Aj keď práve prehrávame. A nemôžeme to dohrať zajtra? No prečo veď sa bavíme? Teda ja sa bavím určite. Neboj sa, už to nepotrvá dlho. Maximálne pol hodinky. Šachmat. Čau. Počkaj, ako dlho ma necháváš vyhrávať? 2 roky. Čau.